Nájsť lacné a priestranné auto pre rodinu je niekedy ťažšie, ako sa zdá. Nedávno sa ale k Dacia Logan, Škode Rapid a Fiatu Tipo pridala aj ruská Lada s úplne novým modelom, ktorý má zákazníkom pomôcť toto rozhodovanie uľahčiť. Dovozné clo však zmazalo predpokladanú cenovú výhodu Vesty a za praktickú karosárskú verziu SV zaplatíte minimálne 12 500 eur. Dokáže si Lada svoju cenu obhájiť? Aby sme to zistili, nazrieme priamo do batožinového priestoru, ktorý je plný prekvapení. Už to nie je len veľká diera na bordel. Vidieť snahu o zostrojenie nejakých simply clever riešení a pod podlahou je miesto na typickú ruskú povinnú výbavu. Nechýba 12V zásuvka alebo aj takáto tajná skrýša na drobnosti. A pod dnom kufra nájdeme ešte takúto plnohodnotnú rezervu, z ktorej sa už pomaly stáva ohrozený druh. A keby vám náhodou tých základných 480 litrov nestačilo, viete si takýmto spôsobom sklopiť zadnú lavicu a vznikne vám úplne rovná úložná plocha. Žiaľ, na zadných sedadlách to už ale také praktické nie je, pretože vo dverách úplne chýba miesto na fľašu, vôbec ju tu nedáte. Nejaké držiaky sa nachádzajú v stredovej opierke, tu ale len ťažko využijete, keď ste plne obsadení. Inak priestoru nad hlavu a pred kolenami mám celkom dosť. Predné sedadlo je nastavené na 180 cm vysokého človeka. Ja mám 2 metre, podstatne viac kýl, ako dovolujú bukovského tabuľky a sedí sa mi tu celkom dobre. Mamičky poteší prítomnosť úchytov na detské sedačky. Deti si však budú musieť vystačiť len s jedinou 12V zásuvkou vzadu. S tou konektivitou, tak s touto nie je také jednoduché ani vpredu. Áno, máte k dispozícii jediný USB port, no rádio sa odmieta s mojím jablčným telefónom spojiť. Kolega, ktorý mal Android, si dokázal svoj mobil aspoň nabiť. Mne sa podarilo spojiť až cez Bluetooth, ale kvalita reproduktorov je na veľmi priemernej úrovni. Do dverí sa ešte zmestí jedna takáto litrová fľaša. Maličký priestor je ešte pod stredovou opierkou a na väčšie predmety môže slúžiť táto objemná schránka pred spolujazdcom. Inak je kvalita spracovania interiéru relatívne slušná na auto za 12 500 eur. Plasty sú síce tvrdé a na niektorých miestach vidieť, že Vesta patrí do low-end kategórie, ale vzhľad palubnej dosky je celkom moderný a čo je podstatné, na cestách nevydáva žiadne nežiadúce pazvuky. Zatiaľ. Ešte sa mi páči rozsah nastavenia tohto volantu a sedadla, ktoré si viete nastaviť aj výškovo. Ale koniec chválenia. Toto sú 4 veci, ktoré mohli v autovaze domyslieť. Užívate si voľnosť pri otvorených oknách? Chcete radšej vpredu, toto je na max. Lada Vesta využíva výhradne halogénové svetlomety. Na efektné ledky musíte zabudnúť. Rádio si viete ovládať aj na volante. Ja len nechápem, prečo pritom musí robiť takéto zvuky. Bežné autá sú v dnešnej dobe dostupné so 6 airbagmi. Čelnými, bočnými aj hlavovými. Rusi sa však o vlastnú hlavu zrejme neboja a Vesta je dostupná len so 4 airbagmi. Našťastie sme našli aj praktické prvky, ktoré ocení takmer každý. Vesta je vo výbave Lux dostupná aj s vyhrievaním čelného skla. Koniec nekonečnému škravaniu. Lada vám pri zaradení z piatočky automaticky stíši hudbu, aby ste sa mohli lepšie sústrediť. Kvôli žiarovkám už nemusíte do servisu. Vo Veste to zvládnete aj sami. Vďaka nadpriemernej svetlej výške až 17,8 cm si Vesta poradí aj s ľahkým terénom. Za najslabšiu časť tohto auta považujem motor. V ponuke je len jediná benzínová atmosférická 1.6 s výkonom 78 kW a krútiacim momentom 148 Nm, ktorú musíte hnať do otáčok. Deficit výkonu je citeľný najmä na diaľnici, kde je výrazný už aj aerodynamický hluk od spätných zrkadiel. Na rovinkách, tak tam by sa nám zase zišiel 6. prevodový stupeň, pretože ako vieme, s rýchlosťou stúpajú otáčky a tie priamo ovplyvňujú aj spotrebu. Na sľubovaných 6,1 litra na 100 km môžete rovno zabudnúť. My sme sa dostali na priemernú spotrebu 8,5 litra, avšak ide o surový motor a spotreba má potenciál ešte klesnúť zhruba o nejaký liter.
Vesta sa cíti dobre najmä v meste, kde podvozok príjemne žehlí väčšinu nerovností a svetlá výška pomáha pri zdolávaní obrubníkov. Výhľad z auta je vďaka veľkým spätným zrkadlám celkom dobrý, A-stĺpik by však mohol byť o niečo tenší. Čo dodať na záver? Rusi nás presvedčili, že sú schopní vyrobiť pohodlné presúvadlo za priateľnú cenu. Tá sa však nebezpečne približuje k dobre známej konkurencii, ktorá je predsa len o malý kročík ďalej. A v tejto kategórii sa počíta každá drobnosť.